Jej, to bola super, dobrá. No, preto on tak dobre drží, že ho tam taká kočka hladká. Mu zaspievaj, postoj koniu, pejka tu dobrá pálenka. No. No počúvaj, vtáča, teraz mi povedz, kedy kupuješ konia. Čo, kedy kupujem konia? Áno. Zajtra. No už mám, nevidíš ho. Tento je dobrý, tak. Tak vy ste sa už dohodli? Hej. No teda. Ťažký je? No. Narobená. No vidíš to. Kaziť radosť. Počme, no, každú chvíľu stojíme. Len ty vždycky zdrvíš deti. Tak máme každú chvíľu prestávku. A nám je dobre, nie? No. Povedáte si, odkúvala koňa. Jasne. A nie, že si len držala koňa. To je sakra. Mala by si ešte veľmi skrhli vody, poliať. No vidíš, že tam ide. Zaj. No podlož si korienko tam, podlož. Daj dobro. Thank you.
No, they could do it. Preto. Vlado, teraz povedz, či by si takového pomocníka zobral? Nie, iba priateľku. Iba ju? Iba ju. No prosím. Ešte, že tu frajerku nemáš, tá by ti hneď vyčinila. Odišla preč, no. Preto si on dovoluje. No, áno. Byť aj tri. Thank you.
No prosím. Tak. Marek, daj čo budeme priešť. De na solzile, na solzile, o, po spietku. Zlomanizme, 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 po spietku.